Polautomatická impulzná zváračka s elektromagnetickým prítlakom a ovládaním na pedál. Zapnutie zváračky, manuálny režim je dole. Nastavenie času zvárania, nastavenie času chladenia. Nastavenie času prestávky pri automatickom režime. Automatický režim sa prepína tuto. Zváračka ide automaticky zatvárať čelusťou. Čas zvárania musí byť nastavený tak, aby zvár bol hladký, neroztečený a čas chladenia, aby dostatočne vychladol. Zvár musí byť hladký, rovný.